Práce na verejnom cintoríne napredujú. Počas kontrolného dňa informoval zhotoviteľ zástupcov mesta, ako aj zástupcov správy mestskej zelene o postupe prác. Časť zatrávnených parkovacích miest je už zrealizovaná. Aktuálne sa pred vstupom na cintorín realizuje spevnenie plôch a poklad dlažby a obrubníkov. Prioritou mesta a zhotoviteľa je zabezpečiť, aby sa peší návštevníci v čase dušičiek bezpečne dostali na cintorín po riadne spevnených plochách.